že čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa a toto video bude hra Brawl Stars. Dneska si tu nás zahráme pár kôl a ukážem vás, ako mám brawlerov. Mám zatiaľ 1056 trofejí a dneska tu vám ukážem trošku brawlerov, akých tu mám. Dneska som dostal tohto Karol, dneska som ho dostal ako nového. Takže máme tu na klasického baza. Mám tu na ňoho jeden skin. Najprv bol tento, mám tento. Dobre. Potom mám tu na Shelly, na ňu nemám skin. Nevadí, zatiaľ nemám. Potom tu mám Colt. Ten je celá tak dobrý. Tiež nemám na ňo skin. Nevadí. Potom tu mám Bua. Na ňo tiež nemám skin. El Prima. Na ňo by som mal mať skin. Ale tak nemám. Dobre, nevadí. Na Franka nemám skin. Nevadí. Na Jacket som dneska dostal nový. Je to tento tu na. Mal som ten, ale mám tento. Takže paráda. Na Jessie taktiež by som nemal mať, ale nemám. Nevadí. Na Bita tiež nemám. Toho tak nehrám, len niekedy. Potom tu mám túto. Tu tiež nemám skin. Nita, na ňu mám skin. Na ňu mám tú Pantu. To je docela dobrá. Na Broka mám tu tiež jeden skin. Ten plážový. Potom tu mám Pocha. Nemám skin. Mám tu toho. Na ňo nemám skin. Tu mám Barleyho. Na ňo nemám tiež skiny. Škoda, nevadí. Jackie. Tu nemám na nej skin. Mortisa. Na tom by som tiež nemal. A mám. Tu aj tento klasický. A tu mám tento. Na Mortisovi mám a tento je nový, takže ten vôbec nemám skin. Ale tento by som chcel. Za tento tu mám. To je docela dobrý. Ale zatiaľ ho nemám. Ale potom dostanem túto tu na. Takže dobre. Takže zatiaľ ja takto hrám a máme tu aj toto tu na. Tieto mapky. Dneska by sme si mohli nejakú dať. Takže tak. Dobre, beriem si Godzillu. A dáme také. Ja viem. Dáme duo. Dáme túto jednu hru a končíme, lebo toto je začiatok môjho videa, čo točím Brawl Stars. Budú vychádzať videa dosť často, aj nejaké hry budem natáčať, takže super, lebo som si už našiel takú aplikáciu, na ktorej takto môžem natáčať. Takže ideme trošku zahrať. Nita ide po mne. Nemá šancu. Ha! Easy. A počkaj, tu na niečo sa hýbe. El Prima dáme dole. Je čurák. A počkaj. No, paráda. Prehrali sme. Nevadí. Stáva sa. Aha. Takže sme prehrali, no nevadí, no. Škoda. Skúsime nejakú inú mapu. Tejto sa mi vždycky báz nedarí. Nevadí. Dáme solo. Skúsime to solo. A máme docela silný tým.
Dúfam. Tohto môžeme dať bárovýho. On je docela sprostý. Dobre. Končím. Kámo, toto je najhoršie, že tam majú zo seno. Potom prehrávam. Ale mám 0 trofejí, takže aspoň nemám -2, alebo tak. To je lepšie než nič. Nedarí sa nám, sakra. Neviem prečo, ale dobre. Dobre, asi toto teda takto ukončím, lebo toto je moje prvé video zatiaľ z Brawl Stars. Zajtra bude vychádzať ďalšie video. Takže máte sa na čo tešiť. Zatiaľ čaute, odoberajte tento kanál a zatiaľ čau.